Dobrý deň, prajem. Vítajte na konferencii o návrhu zákona, o návrhu na doplnenie a zmeny v školskom zákone, ktoré by mali priniesť do škôl viac pomoci pre deti, najmä so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. Dovolte mi na úvod predstaviť mojich hostí. Po mojej pravici je pani Katarína Mážarová z Platformy rodičov detí so zdravotným znevýhodnením. Vedľa nej za mnou stojí pani Iveta Lázorová, prezidentka Komory zdravotných sestier a pôrodných asistentiek, pani riaditeľka Ľubica Jegrová zo špeciálnej základnej školy s materskou školou na Karpatskej ulici v Bratislave a pani zástupkyňa Mária Kozlíková z tej istej školy. Na úvod mi dovolte, prosím, veľmi v krátkosti zhrnúť a predstaviť tieto návrhy na zmeny, ktoré predkladám na najbližšiu schôdzu parlamentu. V súčasnosti máme v školách taký trend, že naozaj nám stúpa počet detí so špeciálnymi vzdelávacími potrebami. To sú deti, ktoré majú rôzne zdravotné diagnózy, rôzne formy a stupne zdravotného znevýhodnenia a postihnutia, ale sem patria aj deti, ktoré sú zo sociálne znevýhodneného prostredia. Všetky tieto deti potrebujú nad rámec toho učiteľského prístupu v školách aj osobitnú formu pomoci, aby mohli sa vzdelávať, aby mohli v tom vzdelávaní prosperovať, pokračovať a aby aj sa mohli úspešne začleniť do toho detského kolektívu. V súčasnosti školy získavajú pomoc, alebo učitelia v tomto vzdelávacom procese získavajú pomoc najmä od asistentov učiteľov. Vieme, že týchto asistentov učiteľov je však na škole veľmi málo, pretože nie je na ne dostatok peňazí. Na nich dostatok peňazí, o tom budem hovoriť ešte v závere tejto tlačovej konferencie. Pravdou však je aj to, že týchto asistentov nie je dosť nielen na tých materských a základných školách, ktoré integrujú deti so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami, ale nie je ich dosť ani na tých špeciálnych školách, ktoré sú práve pre tieto deti určené. To málo kto vie. Takisto nie každý vie, že asistent učiteľa má svoje špecifické povinnosti, ktoré sa týkajú najmä vzdelávacieho procesu, vyučovania. Je to vysokokvalifikovaný človek pedagogického smeru, ktorý pomáha učiteľovi pri vyučovaní priamo na hodine, aby sa tie deti naučili naozaj to, čo treba. Avšak tieto deti, ktoré som spomínala, najmä deti so zdravotným znevýhodnením, majú množstvo ďalších ťažkostí a bariér, ktoré musia prekonávať a im treba pomáhať nielen na vyučovaní pri tom procese vzdelávania, ale aj pri bežných činnostiach. Učiteľ a asistent učiteľa takúto kompetenciu ani nemajú a buďme úprimní, nemajú ani čas na to, aby mohli všetko toto obsiahnuť. Oni to síce robia, pretože naozaj z osobného zanietenia a z takého osobného nasadenia tým deťom pomáhajú. Ale je fakt, že deťom pri tých sebaobslužných činnostiach a pri bežných činnostiach, ako je presun po chodbe alebo prechod do jedálne, alebo už aj len to, že sa musia najesť alebo ísť na toaletu. Pri takýchto činnostiach v našich školách deťom nikto nepomáha. Nemáme totiž osobných asistentov. Toto je prvá zmena, o ktorej chcem hovoriť a ktorú by som rada do zákona vniesla. A takisto by som rada aj upravila zákony v sociálnej oblasti, ktoré, o tom tiež málo kto dnes vie, nám dnes bránia, aby mohli vojsť osobní asistenti do škôl. Osobný asistent, ktorého by aj dieťa mohlo mať, nemôže vstúpiť na pôdu materskej, základnej a strednej školy. Jedinou výnimkou dnes je vysokoškolský študent, ktorý má zdravotné postihnutie a študuje na vysokej škole. Takéto nezmyselné zákazy je potrebné okamžite vyriešiť a navrhujeme jednoducho túto stopku. Vymazať správnych predpisov a umožniť vstup týmto osobným asistentom aj do prostredia materských, základných a stredných škôl. S týmto súvisí ešte aj jedna oblasť, ktorú učitelia nemôžu vykonávať a tým pádom nie každé to dieťa má naplnené svoje potreby v prípade, že má zdravotné postihnutie a to sú zdravotné výkony. Jednoducho to je, deti majú svoje diagnózy, majú svoje obmedzenia a mnohé z nich potrebujú aj počas dňa, aby boli niektoré zdravotné úkony vykonávané tak, aby mohli oni v
tej škole naozaj byť, ostať, učiť sa a zvládať všetko, čo je potrebné. Avšak učitelia túto kompetenciu nemajú. To znamená, že obvykle sa to stáva tak, že prídu rodičia s tým dieťaťom do školy alebo niekoľkokrát za deň tú školu navštívia a dieťaťu, ktoré má povedzme diabetes, pichnú inzulín, zmerajú mu glykemickú krivku alebo pri vážnejších prípadoch dajú tým deťom ten liek. A takisto v tých školách chýba niekto, kto by kvalifikovane tým deťom pomohol a odborne tým deťom pomohol v prípade náhleho zhoršenia stavu. Spomínam to preto, lebo ani v tých špeciálnych školách takúto pozíciu formálne v právnych predpisoch nemáme. To znamená, aj tie deti, ktoré to zdravotné znevýhodnenie a postihnutie majú, takúto pomoc v tých školách vlastne nemajú zabezpečenú ako pravidlo. Takže my by sme navrhovali, aby sa do škôl umožnil vstup aj tzv. Školským sestram. To znamená, že by išlo o zdravotné sestry, ktoré sú kvalifikované a ktoré na pôde školy môžu takéto úkony vykonávať, ale zároveň by dokázali pre tú školu priniesť aj ďalšie benefity, a to napríklad v podobe profilaxie, preventívnych programov, zdravotnej výchovy a podobne. Čiže mali by z nich užitok aj všetky ostatné deti, ktoré takúto zdravotnú pomoc cez deň nepotrebujú. Tretia oblasť, v ktorej navrhujeme ďalšie rozšírenie foriem pomoci, je pozícia tzv. Pomocného vychovávateľa. Takže aby k asistentovi učiteľa, ktorého máme dnes, a k tej školskej sestre, mohla pribudnúť aj táto možnosť, aby si školy mohli žiadať pomoc od tzv. Pomocných vychovávateľov. Títo pomocní vychovávateľia sú veľmi dôležití práve pri tých činnostiach, ktoré sa nedejú práve na tej hodine a nie sú zamerané len na ten vyučovací proces. To sú rôzne aktivity, najmä v popoludnejších školských kluboch, kam tí asistenti učitelia už prístup prakticky nemajú, pretože v školskom klube už nejde o priamu vyučovaciu činnosť. Takže tam máme veľký nedostatok a veľkú dieru, ktorú by sme chceli vykryť aj týmito pomocnými vychovávateľmi, ale oni môžu byť nápomocní učiteľom aj na hodinách. Môžu im pomáhať s disciplínou, môžu pomáhať tým učiteľom robiť dozor počas prestávok, môžu ísť do jedálne s tými deťmi. Čiže je množstvo činností, o ktorých potom povedia aj pani učiteľky, kde by si to vedeli predstaviť. Takisto k tej školskej sestre, ak budete mať otázky, tak potom pani Lázorová vie už vám aj predstaviť nejaký kompetenčný profil takejto školskej sestry. Tieto nové možnosti zavádzame do systému, ktorý trpí nedostatkom financií, uvedomujeme si to. A dlhodobo, či už ja, alebo moji kolegovia poslanci, alebo učitelia, rodičia, upozorňujeme ministerstvo školstva na to, že tých peňazí nie je dosť. V tomto školskom roku školy podali na ministerstvo školstva okolo 3900 žiadostí o financie na asistentov učiteľov. Ministerstvo školstva uspokojilo necelú polovicu týchto žiadostí. Tvrdí, že na zvyšok, na uspokojenie ostatných žiadostí potrebuje 20 miliónov. My sme vyzvali ministerstvo školstva v hromadnej pripomienke k návrhu na zmeny v zákone o financovaní vzdelávania, ktorú sme prednedávnom podávali a iniciovali ju spolu so mnou ďalší kolegovia poslanci, ako Ondrej Dostal, Vierka Dubačová, Simona Petri, Katka Machačková, Mirobe Blavy, ale sme ju iniciovali spoločne aj s rodičmi z platformy, rodičov s deťmi so zdravotným znevýhodnením a s ďalšími, aj učiteľmi, aj rodičmi. My sme v tejto hromadnej pripomienke upozorňovali ministerstvo školstva, že je potrebné urobiť dve veci. Poprvé, tú možnosť poskytnutia financií na asistentov treba zmeniť na nárok. Jednoducho tie školy musia mať tieto služby nárokovateľné. Z toho balíka, ktorý dnes poznáme na asistentov učiteľa, by sa dali vyskladať mnohé formy pomoci v rôznych tých pracovných pozíciách, ako som ich teraz predstavila. Tak, aby tie školy si mohli požiadať o konkrétne financie na konkrétne pracovné pozície týchto foriem pomoci podľa reálnych potrieb detí, tak, ako tí konkrétni žiaci v tej škole naozaj potrebujú. Čiže išlo by o ten výber na úrovni školy, podľa tých potrieb detí a takisto aj o možnú kombináciu. Dnes tie školy žiadajú 5, 6, niektoré 9 asistentov učiteľa.
Možno by v takejto situácii žiadali troch asistentov učiteľa, dvoch pomocných vychovávateľov, jednu školskú sestru, práve kvôli tomu, aby tie potreby detí boli lepšie pokryté. A prinieslo by to ešte aj väčšiu efektivitu vo výkone tých činností a možno aj efektívnejšie vynakladanie tých zdrojov, pretože taký pomocný vychovávateľ napríklad nemusí byť už tak vysoko kvalifikovaná sila, ako je asistent učiteľa. V hromadnej pripomienke sme zároveň žiadali o to, aby ministerstvo financií bezodkladne uvoľnilo potrebný balík financií na dorovnanie týchto súčasných žiadostí a aby do budúcna sa aj v štátnom rozpočte zvýšili na to peniaze. V prípade konkrétnych otázok na konkrétne pozície, či už na asistenta, osobného asistenta alebo pomocného vychovávateľa alebo na školskú sestru, nech sa páči, môžete sa pýtať aj mojich hostí, lebo oni vám práve z terénu veľmi kvalifikovane budú vedieť odpovedať, čo všetko tie deti potrebujú a čo sa im dnes nedostáva. Ďakujem pekne. Nech sa páči. RTVS, Slovenský rozhlas. Chcela by som sa spýtať podrobnejšie na toho osobného asistenta, lebo jedna kapitola sú tí školskí, čo ide z rozpočtu ministerstva školstva, kde ministerstvo argumentuje, že 20 miliónov potrebuje, ale tento osobní asistenti sú vlastne z úradov práce a tam by stačilo teda asi len systémovú zmenu a umožniť im vstup do škôl. V súčasnosti, aké sú tie právne predpisy pre osobných asistentov, kto ich vlastne môže žiadať, ako sú platení, keby ste nám podrobnejšie povedali. V súčasnosti sú osobní asistenti, upravujú osobných asistentov naozaj predpisy na úrovni rezortu rezortu práce a sociálnych vecí a rodiny. V predpisoch, ktoré upravujú peňažné náhrady za takéto sociálne služby, kam patria aj osobní asistenti. My sa nedotýkame výšky tých peňažných náhrad, ale naozaj tam je tá stopka v jednom paragrafe, kde máte vyslovene napísané, že osobný asistent nemôže vykonávať túto prácu na pôde základnej a materskej a strednej školy iba na úrovni vysokej školy. Tak toto je veľmi jednoduché odbúrať a je to predrokované s ministerstvom školstva, že do školského zákonu upravíme jeho pôsobenie v školách tak, aby im vedenie školy a učitelia vytvárali súčinnosť. To znamená, že teda bude jasné, že v rámci toho pedagogického odborného tímu v školách musia spolupracovať aj s týmito osobnými asistentami a to už bude vecou každej školy, aký spôsob si nájde a ako si tú prácu zorganizuje. Z legislatíve je uvedené zrejme, dedukujem iba, že nemôžu ich priznať deťom, že iba dospelým. Áno, to s tým súvisí, s tým súvisí. A o osobných asistentoch by viac vedela hovoriť aj pani Mážarová. Nech sa páči, poďte. Dobrý deň, ja vás všetkých zdravím a teším sa, že ste prišli a že vás zaujímajú osudy našich detí. Čo sa týka osobných asistentov, tá situácia je teraz taká, že naozaj, ako hovorila pani poslankyňa, v tej legislatíve je povedané, že do hodín osobnej asistencie sa nezapočítava čas strávený v predškolskom zariadení v škole a na strednej škole s výnimkou vysokoškolského štúdia. Paradoxne, pokiaľ to dieťa je mimo školy, tak od 6 rokov má nárok na tú osobnú asistenciu. Tam je vypracovaný popis výkonov, čo ten osobný asistent má robiť, je tam vypracovaný cenník. Takže pokiaľ by som bola rodič, ktorý chce zneužívať tento systém, tak si poviem, že dobre, tak tých 20 hodín týždenne, ktoré mi tá legislatíva umožňuje, tak si to budem čerpať v rámci svojho voľna a pôjdem sa niekde o seba postarať. Pôjdem kaderníkovi alebo niečo podobné. Takže toto je také pre mňa ako rodiča nelogické, že na jednej strane tam tie peniaze ako keby vyčlenené sú a na druhej strane mňa ako rodičovi neumožňujú to, čo má bežný rodič, že zavezie dieťa do školy, ide do práce a potom si ho vyberie zo školy a ide s ním domov. Toto by sme... Na to môže argumentovať, že v škole mu majú pomáhať predsa školskí asistenti. A čo my s tým máme, môže povedať, viete? Áno, to zase posuniem kolegynka. Ja si myslím, že aj takto argumentujú rodičom. No ale rozdiel medzi osobným asistentom je asi ten, že ten osobný asistent by mal byť asistentom dieťaťa, ktorý zaručuje jeho komfort v rámci toho žitia. Hej? A rodičovi napomáha. A práve takýto asistent alebo pomocný vychovávateľ, keby sa dostal do školy, tak by nám uľahčil prácu. Pretože predstavte si, napríklad máme dieťa,
u nás v škole viacnásobne postihnuté. Poviem vám taký príklad, možno rukolapnejší. Dievčatko, ktoré je mentálne postihnuté, tie má telesne postihnutie a zrakové postihnutie. Pritom je plienkovaná. Dnes v škole nový poznatok, začínajú epileptické záchvaty. Teraz si predstavte, v tej triede je 6 detí, učiteľka, asistent. Čiže asistent učiteľa by mal pomáhať pri tom edukačnom alebo vzdelávacom procese. Ale toto dievčatko potrebuje ísť na záchod, treba ju umyť, premeniť plienku. Kto? Ako pre mňa, ako učiteľa, z pohľadu financií, to veľmi drahá pomoc. Toho asistenta alebo toho učiteľa. Ani jeden sa nebráni. Každý ide. Hej? Ale ten čas je veľmi drahý. Nie ako čas, ale finančne drahý. Čiže v súčasnosti je to tak, že keď má nejaké dieťa školského asistenta, že má to šťastie, tak ten robí vlastne aj ako keby osobnú asistenciu. Áno, hoci samozrejme. To nie je jeho popis práce. A to nie je asistent dieťaťa, to je asistent učiteľa, čiže v triede. V triede. A teraz si zoberte, že tam máte viac takýchto detí. A to nie je len to, to je aj to, že tie deti niektoré sa nevedia same najesť. Alebo len máme takého prváka, ktorý si tú tašku nevie otvoriť. Všetko zvláda, ale tú tašku a vybrať si desiatu a nakrmiť sa. Mnohé deti potrebujú dodržiavať pitný režim. Kto? V podstate u nás v škole ten učiteľ nemá ani tú veľkú prestávku, čo je bežné na bežných školách. Pretože aj keď má 6 detí, vy si to poviete 6 detí, áno, ale 6 detí má a tých 6 detí potrebuje povedať mu, ideme na záchod. Potrebuje ich tam ísť kontrolovať. Hej? Potrebuje mnohým utrieť. Prepačte, že to takto rukolapne rozprávam, ale potrebuje im utrieť rytku. Potrebuje im ten papier dať. Potrebuje dbať na to, choďte si umyť ruky. Potom im každému vyberie desiatu a potom každému povie, no tak napísa, málo si pil. Takže nezamieňajme si možno pojem asistent učiteľa a osobného asistenta alebo toho pomocného vychovávateľa. Tie pomocné predstavte si situáciu v našej škole. My máme stravovacie zariadenie, ktoré je mimo budovy, kde sa strava dováža. Čiže čo sa musia? Deti obliecť. Na každé jedno jedlo musia sa obuť, obliecť. V tej jedálni vyzliecť, nevyzúvajú sa. Oni si mnohí si nevedia seba obslužné práce, mnohí nevedia ísť si zobrať ani ten tanier s tým ďalším jedlom. To už nehovorím o obúvaní, o obliekaní. A teraz si predstavte, že v tejto budove máme aj materskú školu a tie deti dostávajú trikrát denne stravu. A trikrát denne by ste ich mali obliekať, vyzliekať a robiť všetko to isté, aby to dieťa vlastne dostalo to, na čo má nárok. To, čo od nás rodič očakáva. Každý rodič od nás očakáva to, aby to jeho dieťa v rámci svojich možností napredovalo čo najlepšie. Hej? Aby sa vedelo samé o seba postarať, už keď to tak poviem. Však ten rodič každý jeden rozmýšľa, že raz hádam nebudem. Kto sa o to moje dieťa postará, keď ono si nebude vedieť tie samoobslužné činnosti urobiť? Ďakujem, nech sa páči. Bariová televízia, ja mám otázku na prezidentku Komory sestier. A chcem sa opýtať, že ako to vidíte reálne, keď vieme, že je akutný nedostatok v našich nemocniciach zdravotných sestier, a teda keby ešte prešli aj do škôl. A navyše predpokladám, že ten plat by tam bol ešte nižší než v tých nemocniciach. To je skôr otázka, veľmi dobrá otázka, myslím. Ale je to skôr otázka na to technické zabezpečenie tých školských sestier. My sa dnes v tejto fáze bavíme o tom, či ich tam potrebujeme a či vieme zabezpečiť ten tím, vyskladať ten tím v rámci škôl tak, aby naše deti, či už handicapované, zdravé alebo choré, mali dostatočne zabezpečenú aj túto starostlivosť. To znamená, ako tu bolo povedané, v našich školách dnes rastie počet detí, ktoré sú diabetici.
Rastie počet detí s astmou, rastie počet detí s fyzickým mentálnym postihnutím, s ADHD syndromom. A môj názor je, a nič nové tu nevymýšľame. Školské sestry fungujú v rámci krajín Európy bežne, napríklad v Poľsku, čo je najbližšie. A môj názor je, že naozaj učiteľ by mal v škole deti učiť v prvom rade. Nemal by mu robiť ani osobného asistenta, ani iné obslužné činnosti, alebo už nedaj Bože aj zdravotnú starostlivosť zabezpečovať, pretože naozaj potom trpí ten vzdelávací proces a samozrejme aj učitelia v rámci svojej praxe, nemyslím si, že sú dostatočne naplňaní tým, že sú nútení robiť tieto činnosti. Čo sa týka nedostatku sestier vašej otázky, áno, je nedostatok sestier a práve o tom sme hovorili, že tie sestry nechýbajú iba v nemocniciach, ale chýbajú práve v tých komunitách. Chýbajú našim deťom, chýbajú našim pacientom, našim starým ľuďom, pretože táto oblasť starostlivosti nebola dostatočne pokrývaná doteraz a nebola jej venovaná dostatočná pozornosť. A celá politika, personálna politika, čo sa týka sestier alebo zdravotníckych pracovníkov, bola naozaj dlhodobo zanedbávaná. Ja by som sa chcela ešte zmieniť o tých zdravých deťoch. My nemáme dnes podporné programy zo strany zdravotníkov, ktoré by sa venovali našim zdravým deťom. Naše deti trpia samozrejme v zlých sociálnych podmienkach, ktoré nikto nerieši, ale trpia aj, čo sa týka nedostatku zdravotnej gramotnosti, by som povedala. Hej. Dokážeme predchádzať mnohým komplikáciám a ochoreniam už len tým, že vytvoríme edukačné programy pre deti. Vieme veľmi dobre, aká je úmrtnosť na rôzne ochorenia v našej republike v rámci cievnych ochoreň, srdcovo-cievnych ochorení, v rámci onkologických ochorení. A ten zdravý životný štýl, ako iste vieme a všetkým je nám jasné, ovplyvňuje najviac zdravie. Nie zdravotná starostlivosť, ale zdravý životný štýl. To znamená, že my tejto oblasti sme doteraz vôbec nevenovali pozornosť, ako keby to bolo niečo nepodstatné. A musím povedať, že v rámci našich podmienok prevencia každému asi hovorí to, že to je očkovanie alebo preventívne prehliadky. A to nie je pravda. Prevencia je naozaj súbor činností, ktoré pôsobia tak, aby už naše deti zo škôl vyšli uvedomelé a vedomé si toho, že zdravie je naozaj veľmi dôležité preto, aby sme dokázali existovať v našej spoločnosti a všetci žiť aj kvalitným životom. Reálne, viete povedať číslo, keďže predkladáte návrh zákona, že reálne koľko sestier by naozaj chcelo ísť do tých škôl, že by prijalo takúto ponuku? Ja si myslím, že záujem zo strany sestier by bol určite veľký, pretože mnoho sestier aj dnes pracuje v rámci komunít. Dnes im hovoríme, že sú to agentúry domácej ošetrovateľskej starostlivosti, ale je to vlastne časť komunitnej starostlivosti, ktorá by mohla byť v budúcnosti naozaj zastrešovaná, alebo ktorou by mohli byť zastrešované aj školy. Ale určite by tu bol záujem zo strany sestier aj tých možno, ktoré pracujú v nemocniciach. Ak hovoríme, že posilníme kompetencie zdravotníckym asistentom, čo sa už vyhláškou aj udialo, možno, že práve tieto vysokoškolsky vzdelané sestry by vedeli vybudovať v rámci škôl kvalitné týmy, ktoré by pôsobili veľmi dobre na zdravie alebo na zdravý životný štýl našich detí a našich škôl ako celku. Takže odpoveď na vašu otázku. Prvý krok je, aby sme umožnili naozaj vytvorenie pozície školských sestier, asistentov a pomocných pedagogov. A potom budeme naozaj sa zamýšľať nad tým, ako to urobiť, odkiaľ na to zobrať financie. Pretože všetci dobre vieme, že stratégií na zlepšenie zdravia ľudí je kopec, ale ani jedna neuzrela svetlo sveta, pretože všetko to zostalo na financie, ako iste vieme. Takže ja si myslím, že treba povedať naozaj, kde je problém, pomenovať tento problém a potom následne kroky na riešenie, ktoré navrhuje aj pani poslankyňa. Ja si myslím, že budú prínosom pre nás všetkých, pre celú spoločnosť. Ďakujem pekne.
Dobrý deň, Andrea Šprochová, Televízia Markíza. Ja mám dve otázky, ale tak pôjdem postupne. Najskôr na pani Mažárovú by som, ak môžem, teda ako rodiča, že keď by ste mi možno mohli povedať, ako vy ste spokojná s tou teda inklúziou, a neviem, či máte dieťa v špeciálnej škole, alebo teda v klasickej škole s nejakým bežným režimom. A čo by vám ako rodičovi, teda čo by ste očakávali od štátu, že vám zabezpečí, ako by sa teda to vaše dieťa malo vzdelávať, v akých podmienkach? Na úvod musím povedať, že mám dve deti. Mám staršie a mám mladšieho 8-ročného Miška teraz. Mali sme to šťastie, že sme navštivovali 4 roky škôlku. Mali sme 2 roky ten režim taký, že som tam chodila s Miškom ja. Mali sme osvietenú škôlku, ktorá možno celkom nedodržiavala legislatívu. Ale mali sme túto možnosť. Po tých 2 rokoch tam prišla asistentka učiteľa, naša teta Majka. Takže ten náš režim bol taký, že sme 3-krát do týždňa, Miško chodil do škôlky od 8 do 3, ja som chodila do práce. Pomedzi to, v rámci toho týždňa sme mali cvičenie, hypoterapiu a podobné veci. A zdalo sa mi, že ten systém funguje. Narazila som v septembri, kedy som zistila, že máme síce ústretového pána riaditeľa v základnej škole, ktorý sa zapája do všetkých možných projektov, ktorí existujú, ale naozaj personálne tí asistenti nie sú. Napríklad v Novom meste tá škola mala ten jeden projekt, ktorý mi ukázala minulý rok a skončil 30.6. To znamená, 1.9. ten personál tam už nebol, žiaci tam zostali. Pán riaditeľ má natrvalý pracovný pomer asistenta učiteľa v úväzku 0,7, potrebuje ich 12 a mal tie deti v tej škole stále. Takže požiadal si v rámci ministerstva školstva o asistentov učiteľa, ale to je ten proces, ktorý podávate žiadosti do 30.9. Potom čakáte do 30.10., koľko vám schvália. Takže nakoniec mu schválili, teda má 4 teraz tých asistentov učiteľa a ten projekt rozbiehal od 9. januára. Takže v tej škole zostali tí žiaci z minulého roku, neviem, čo sa s nimi robilo za tú dobu a teraz teda tam namiesto tých 12 požadovaných má 4 tých asistentov učiteľa. Nám doporučili, že za daných okolností by bolo najlepšie ešte jeden odklad a vrátiť sa ako keby do škôlky. Takže naozaj momentálne nie som spokojná s týmto systémom. A ďalšia vec je v rámci platformy rodičov detí so zdravotným znevýhodnením ako rodičia, keď sa stretávame a hovoríme si tie príbehy, tak tie deti, ktoré sú v školách integrované, naozaj napriek tej enormnej snahe tých pedagógov a všetkých, ktorí sa snažia, tak nie je niekedy v ľudských silách to zvládať, tie samoobslužné činnosti. Takže ma mrazí, keď v tých kazuistikách sa dočítam, že dieťaťu nedajú piť počas vyučovania, lebo s ním nemá kto ísť na vecko. Alebo je to o tom, že moje dieťa už je teda v tej fáze, že na to vecko vie chodiť, ale potrebuje tam odviesť. Ale keďže toho personálu málo, tak povedia rodičom, doneste mu plienky. A vraciame sa zase niekde naspäť, kde ako už sme tie deti ako keby vypiplali a uvedomujem si, že ja ako rodič neviem poskytnúť tú starostlivosť ako učiteľ, ako špeciálny pedagóg, neviem zabezpečiť kolektív môjmu dieťaťu. Moje dieťa chce hľadať lásku, chce mať kamarátov a pýta sa ma, že mama, keď neviem chodiť, tak kde si nájdem lásku? A ja, že však medzi tými deťmi niekde nájdeš. Ale kde mu tie deti po tej predĺženej materskej dovolenke, po tej škôlke, ktorá ešte ako takto vie, aspoň nám sa to podarilo, kde mu tie deti potom nájdem, pretože ani tie špeciálne školy nemajú ten personál. A ak sa môžem opýtať, teda handicap je telesný u vášho synčeka? Áno. Že teda nechodí, alebo... On je tak, že presúva sa štvornožky a v škôlke mal chodítko, s ktorým chodil, alebo potom na vychádzky chodí na kočiku. A vy teda pracujete teraz? No teraz som musela zostať od septembra doma, pretože mám síce rodičov, ale nevedia to vykrývať 5-krát do týždňa. A do škôlky nás zobrali, ale v podstate tam sme sa zase museli zaučať na novú škôlku a tiež tam nemajú osobného asistenta. A ešte možno k tým osobným asistentom, že úrad práce to ako keby vykrýva dobrovoľníkmi z úradu práce, ktorí môžu to robiť pol roka, nemôžu to robiť dlhšie a nemôžu to robiť viackrát za život. Takže pre mňa mi tam chýba taká tá nadväznosť a koncepčnosť, lebo na také samoobslužné veci potrebujete mať s tým človekom nejaký vzťah, aby vás prezliekol, nakrmil, na to vecko odviedol. A nedá sa to brať, že teraz príde jeden, potom príde druhý. Ako myslím si, že nejak inak by to malo byť. Ďakujem pekne. A preto som sa tak pýtala osobne, že predsa len divák najlepšie pochopí na nejakom
reálnom príbehu zo života. Ešte pani Zimanová, možno teda na vás. Už to tu niekoľkokrát odznelo, že kapacitne sme na toto pripravení, že je to, bolo by to úžasné, keby to takto fungovalo, ale je dosť aj asistentov učiteľov na trhu, je dosť, bolo by dosť možno pomocných vychovávateľov, že kapacitne si myslíte, že to dokážeme nejak zabezpečiť v rámci krajiny? Dva dôvody nás k tomu viedli, prečo to urobiť takýmto spôsobom a prečo ten návrh dať už na túto schôdzu parlamentu. Prvým dôvodom je, že áno, máme vytvorených asistentov učiteľa, nemáme dostatočný objem peňazí a financií na to, aby sme pokryli všetky požiadavky škôl, ale tí asistenti učiteľa tu naozaj sú a tie školy by si ich vedeli nájsť. Druhý dôvod však je, pre ktorý sme sa takto rozhodli, že z toho objemu financií, ktoré dnes dávame, i keď je nedostatočný, ale len na tých asistentov učiteľov, školám by pomohlo, keby sa rozptýlil ten balík peňazí na rôzne ďalšie činnosti a na aj iné pozície. Dávame školám možnosť, aby si dokázali vybrať. Ak si viete vybrať, viete si to lepšie vyskladať. Tak to naozaj oni žiadajú len tých asistentov učiteľa, ktorí ale de facto nepomáhajú dostatočne vo všetkom, lebo ani nemôžu. A ak aj, tak je to potom úplne mimo ich kompetenciu. To znamená, že zase trpí ten vyučovací proces, lebo ten čas niekde si musí ukradnúť ten asistent učiteľa a musí ho venovať aj na iné činnosti. Takže toto sú tie dva dôvody. A k tomu ešte by som to rada zaramcovala aj do procesu prípravy novej koncepcie reformy vzdelávania, ktorú pripravuje ministerstvo školstva. Keď sme sa dočítali už na jeseň v tých cieľoch, ktoré má ten Národný program rozvoja výchovy a vzdelávania v súčasnosti rozpracovať a majú byť predložené na verejnú diskusiu niekedy teraz na jar v apríli, keď sme sa tam v tých cieľoch dočítali, že v školách by mali pracovať pedagogicko-odborné týmy, ktoré budú spolupracovať viac, ktoré budú tým deťom zabezpečovať naozaj individualizovanú nielen výchovu a vzdelávanie, ale aj individuálne podmienky na rozvoj ich potenciálu. Domnievame sa, že je najvyšší čas pomenovať všetky súčasti toho pedagogicko-odborného týmu tak, ako by v ideálnom svete mali fungovať, aby potom, keď k tej koncepcii naozaj dôjde a začne sa realizovať, aby sme nemuseli potom nejakým spôsobom do toho doplňať, že a ešte toto treba, ešte toto treba, ešte toto treba, ale teraz by sme vedeli, áno, máme tu také a také pozície a potrebujeme na ne asi taký a taký balík peňazí, lebo školy majú také a také potreby. Ono to chvíľu potrvá, kým aj školy by sa zorientovali v tom, čo vlastne potrebujú. Je potrebné, aby poznali ten kompetenčný profil jednotlivých pozícií, aby dokázali s tým pracovať. Ale čím neskôr sa začne o tom hovoriť, čím neskôr budeme mať tú možnosť tie pedagogicko-odborné týmy o tieto nové pozície doplniť, tým sa celý ten proces spomalí a našim deťom uchádza ten čas. A ak môžem teda ešte poslednú otázku. Vy ste spokojná s tým, že sa to v súčasnosti rieši cez eurofondy? Vlastne financovanie asistentov, tam asi, nie že asi, tam rozhodne sa nedá hovoriť o nejakom nároku, hej, tam tie školy si o to musia žiadať, vieme, čo všetko musia absolvovať. Čiže čo na toto hovoríte, že štát to v podstate, že nás zachraňuje Brusel v tomto? Určite nie, určite to v poriadku nie je tak, ako hovorila aj pani Mažarová. To sú tie projekty, ktoré, ako ona hovorí, že jeden skončil, druhý začne v januári, ale pol roka vlastne nemajú deti žiadnu pomoc, lebo nie sú ani zdroje. Vrátim sa k tej hromadnej pripomienke, ktorú sme iniciovali k navrhovaným zmenám vo financovaní vzdelávania. To rozporové konanie nás ešte len čaká. Podarilo sa nám nazbierať vyše 2000 podpisov pod túto hromadnú pripomienku, čiže ministerstvo školstva ju bude musieť brať vážne. Tam navrhujeme, aby práve sa tento mechanizmus financovania asistentov učiteľa a v prípade úspešného návrhu, ktorý teraz podávam do parlamentu, tak aj ďalších pozícií, aby sa to stalo ako nárokovateľnou položkou v tom rozpočte tej školy. Tak, ako majú školy nárokovateľné financie na zaplatenie platov učiteľov, tak, aby mali aj nejaký objem peňazí a financií na pokrytie nárokov na tento pomocný personál. Pretože jedno bez druhého dnes už nemôže existovať. Čiže táto nárokovateľnosť tam je jedna z vecí, ktorú požadujeme, rovnako tak na navýšenie toho balíka peňazí už v súčasnej dobe na to, aby aspoň tie pozície, ktoré tie školy potrebujú dnes, a to je naozaj vyše 1700 asistentov, aby boli doplatení, aby tým školám boli poskytnutí.
A ešte, ak môžete upresniť, ministerstvo školstva má ten návrh zákona len v tom, len ste to odovzdali nejak formou tej hromadnej pripomienky, alebo pozná celé znenie návrhu ešte predtým, ešte teda pôjde na... Ministerstvo školstva dalo pred dvoma týždňami do medzirezortného pripomienkového konania návrh na zmeny a doplnenia v zákone o financovaní škôl a školských zariadení. V rámci medzirezortného pripomienkového konania sme urobili hromadnú pripomienku verejnosti, pod ktorú sme zozbierali, tam bolo niekoľko desiatok iniciátorov a zozbierali sme vyše 2000 podpisov od verejnosti, od učiteľov, rodičov, odborných pracovníkov s požiadavkou, lebo toto tam v tom návrhu zákona nie je, aby bola táto položka nárokovateľná, to znamená, aby bola započítavaná do objemov tých normatívov ako nárok, a aby teda ministerstvo financií, lebo v tomto naozaj to ministerstvo školstva má zviazané ruky, keď mu ministerstvo financií tie peniaze nedodá, tak ono nemá ako zaplatiť tých zvyšných asistentov, tak sme požiadali aj ministerstvo financií, aby teda nejak doplnilo tento chýbajúci objem finančných zdrojov. Takže toto prebieha, bude ešte prebiehať tzv. Rozporové konanie, to je nie ešte uzavretá záležitosť. Kým sa ten návrh zákona dostane do parlamentu, tak ešte chvíľu to potrvá a my sa usilujeme o tie zmeny ešte predtým, než ho teda dostaneme do parlamentu na stôl. Môžem ešte ja k tým financiám? Už máme. Jednu vetu som chcela, že najdrahšia je ústavná starostlivosť. Pokiaľ tie deti skončia v zariadeniach, tak ako to je to najdrahšie. Takže ja sa teším, že rezorty budú spolupracovať a že to bude pre nás všetkých možno lacnejšie, keď budú integrované. Ešte posledná poznámka, už nás tlačí trošku čas, ale posledná poznámka, len aby ste vedeli, že som sa usilovala vyrokovať tieto zmeny aj s rezortom školstva, aj s rezortom financií. A musím povedať, že v tejto fáze sú tie rokovania naozaj veľmi pozitívne. Našli sme podporu aj na jednom, aj na druhom rezorte a uvidíme, ako táto podpora sa premietne potom do podpory v parlamente. Ďakujem vám veľmi pekne. Nech sa páči v prípade, že by ste ešte potrebovali.